Ahojte priaznivci Maxman University, volám sa Saša a rada by som vás pozvala na moju prednášku o medzikultúrnej komunikácii. Dnes je už celkom bežné, že v škole alebo na pracovisku stretnete s ľudí z rôznych krajín, geograficky vzdialenejších alebo bližších. Budeme sa spolu rozprávať o tom, aký má kultúrny kontext vplyv na to, ako komunikujeme a ako sme vnímaní, prípadne ako my vnímame druhých. Dozviete sa, ako komunikovať tak, aby sme boli druhou stranou dobre pochopení a prijatí. Teším sa na vás v stredu 18. apríla na Maxman University, tu u nás v Maxmane. Ahojte!